Pička bola. Peko. To si staďal, syn z ktorého mústva? Veď vás ešte bol zavolal, ber to, nie? No, a nikto ste mi. Ale ja som si vyvolal, ja som si zase vyvolal, oni prišli, nie? Nic nebaví. A už si to aj ponapaloval, alebo ešte sa len... Napálené je to za 2 minúty. Hej, ale či už to je? Čo? Či už si to riešil, alebo nie? Ako to hovorí ti Peko. Teraz aký záver by mohol byť, ale ty si to nestihol. Ale ja kamerujem ti drevo. Áno, mám to vynášať. Idem hore. Ja teraz chodím, sa budú rozmazané fotky. To bude niečo zázračné. Vladimír. Ilič Lenin. Dobrá Vladimír, ešte Vladimír! Nerev. Áno, nerev, čo mu robíš? Dobre, Vlado. Ty to záber si dá. Za chrbtom máš! Ber kolára. Ale nie, ja ho vidím. Kolára ber, hlavne. Otlač od brankára, nie. Kolára ber. A dáš to na internet a svojím kolára ber. Predáme ho potom dobre? Mali by sme ho predať. A orgány. To je drevo. Tak počkaj, biele meso alebo orgány? Musíte sa rozhodnúť. Na orgány. Ináč orgány teraz lepšie vynášať. Biele meso. Ale... A čím ho naplníme potom, keď vykucháme orgány? Najprv ho pledáme ako biele meso a ešte skôr ako bude vyplatené, či vlastne neskôr ako bude vyplatené, skôr ako bude odovzdaný, tak ešte predáme aj na orgány. Toto nezaznamenáva.